konferencie sa koná aj v súvislosti s tou konferenciou, ktorá sa venovala 10. rokom Slovenskej republiky v NATO. Vlastne nielen minister zahraničných vecí, pán Lajčák, ale aj ďalší vlastne sa vyjadrujú v tom zmysle, že teda ide ako keby rozdiel medzi názormi, ktoré komunikuje predseda vlády. Potom, keď si pozrieme vlastne na zostavu vládnu, alebo povedzme, ak hovoríme o strane, vládnej strane Smer a iných členov vlády, tak to zase nezaznamenávame. Mali by, ako by sme mali vlastne takú debatu, na jednej strane sú teda posté predsedu vlády, ktorý kritizuje tie sankcie, a ktorý proste ich považuje za poškodnú záujmu Slovenskej republiky. A na strane druhej tu máme vlastne oficiálnu politiku. Slovensko súhlasilo so sankciami. Na všetkých týchto summitoch bol alebo premiér, alebo bol minister zahraničných vecí a európskych záležitostí. V podstate Slovensko doteraz, čo sa týka nášho pôsobenia v rámci EÚ, ale aj NATO, vždy podporilo spoločnú pozíciu. Na strane druhej máme tu vlastne ten taký jav, vlastne ako keby kvázi osobné názory predsedu vlády, ktoré sú ako keby akože spochybňujú tie vlastne postoje, rozhodnutia a podpisy jeho vlastnej vlády. Čiže áno, je to také dvojkoľajné. A ja chcem veriť len to, že skutočne ide povedzme o osobné názory a predsedu vlády, hoci, lebo v skutočnosti robí iné veci, teda ako na politické úrovni de facto robí iné a potom zás to v našom verejnom diskurze akože by to proste prezentuje nejaké iné svoje teda odlišné postoje. Čiže skôr v tom vidím nejaký problém a v tomto zmysle samozrejme, že je vždy rozporuplné, ak niečo podpíšete, ak sa dohodnete s kolegami na svojej úrovni, povedzme premiérov členských krajín EU, že teda áno, ideme do tých sankcií a potom vlastne to hneď spochybníte. Čiže ono to určite môže pôsobiť ako dôveryhodne z pohľadu tých zahraničných partnerov. Ja si nemyslím, že predseda vlády môže mať súkromný názor. Je to predseda vlády. Čiže ak predseda vlády povie niečo, tak je to strategická vec. Môžeme to označiť, že je to súkromný názor, môžeme to označiť, že je to stranický názor, ale jednoducho predseda vlády je hlavnou figurou v oblasti, alebo hlavnou osobou v oblasti zahraničnej a bezpečnostnej politiky. Samozrejme, je to ministerstvo zahraničných vecí a minister zahraničných vecí, ale predseda vlády má komunikovať strategické postoje Slovenska k strategickým otázkam. A budúcnosť Ukrajiny napríklad, alebo postoje Slovenska k NATO, alebo k otázkam, ktoré súvisia s NATO, sú takéto strategické otázky, lebo keď sa pozrieme na naše zahranično-politické priority za posledných 20 rokov, tu vládol konsenzus. A ten konsenzus spočíval v tom, že chceme byť v jadre EU a NATO a podporujeme integráciu Západného Balkánu a Ukrajiny do NATO a do EU. Nikto z relevantných politických strán, neviem teraz tie marginálne, neviem, ale nikto z relevantných politických strán tento konsenzus nikdy nespochybnil. Samozrejme, aj Ukrajincom, aj štátom Západného Balkánu treba komunikovať, že môžu vstúpiť do NATO a do EU, podporujeme, za podmienok, že splňajú všetky podmienky. To je úplne jasné, nikto tu nechce nejaký biankošek. Nikto ešte nepovedal to, čo je teraz komunikované z úrovni premiéra, že napríklad členstvo Ukrajiny v NATO predstavuje bezpečnostné riziko pre Slovensko. Toto považujem za koniec toho zahranično-politického konsenzu, ktorý tu existoval 20 rokov. Ja len dodám k tomu, že vlastne stačí si pozrieť aj program vlády, tej terajšej vlády, kde jednoducho tie priority podpory krajín Západného Balkánu a Ukrajiny takisto ako sú tam. Oni tu ich máme od roku 2004 zhruba. Vlastne a už úplne, teda ak bola už tá druhá zoritová vláda, tak v podstate, keď si zoberiete programy všetkých vlád od roku 2004, tak to tam nájdete a je to aj tu. Čiže vám súhlasím vlastne s argumentom Roba Lomričáka, že v podstate, keď teraz premiér povie, že členstvo Ukrajiny v NATO je rizikom bezpečnostným pre Slovenskú republiku, je to v rozpore s vládnym programom jeho vlády.
ten pomerne zodpovedný postoj, ak si prejdeme tie hlasovania, vyjadrenia, tak ten postoj bol pomerne v poriadku, ale tieto vyjadrenia prebíjajú všetko ostatné. A otázka je, že prečo to tak je? Pretože ak sa vrátime napríklad k debate o posamite NATO, kde bolo prezentované niečo prezidentom republiky a medzi tým niečím bola aj ponuka logistickej základne za istých podmienok, tak táto otázka sa dala komunikovať 10 spôsobmi, aj v prípade, že úplne to osobné nastavenie nemuselo byť nejaké úplne pozitívne niektorých ľudí vo vláde, vrátane premiéra. Premiér si vybral tú krajnú možnosť, kedy to postavil do roviny, či ostane alebo neostane v politike. A bolo to až absurdné, alebo je to až trochu absurdné, pretože už na Slovensku existujú, tak ako aj bolo v jednom paneli spomenuté, existujú zariadenia alebo jednoducho objekty, ktoré už sú súčasťou infraštruktúry aliancie. To znamená, že týmto vlastne spochybňujeme vôbec tento fakt, túto skutočnosť. Jedno z nich je Centrum výnimočnosti v Trenčine. Takže táto schizofrénia je veľmi ťažko čitateľná. Rozšírili jednotný trh všetci do jedného. Rozumiete? Každá takáto zmluva je dobrá. Čiže sme vedení pragmatizmom a tento náš pragmatizmus vlastne bol jediný konsenzus, ktorý sme dosiahli po vojne Ruska v Gruzínsku v auguste 2008 ako našu reakciu. Vtedy sme nemali debatu o sankciách, vtedy sme nemali debatu o nejakých možných opatreniach z strany Európskej, no Rusko proste vojenské zasiahlo, ale čo my s tým, tak sa stretli lídri našich krajín a dohodli sa vlastne na tom jednom po pragmatickom konsenze, no tak akože rozšírime jednotný trh. No a teraz sme v situácii, keď vlastne jedna krajina, Rusko, použitím vojenskej síly chce zastaviť rozširovanie jednotného trhu. To sme to ešte nemali nikdy. Je to vôbec, ako pre mňa samého je to fascinujúce, že podstata toho konfliktu. Ako teraz hovorím, opakujem, potrebujeme znovu sa baviť o obrane, o bezpečnosti, boli porušené základné veci, ale taký konflikt sme tu ešte nemali. My sme nemali konflikt legislatívy s tankami. To nebolo nikdy, ako doteraz v európskych dejinách, teraz ho máme. A teraz je vlastne o tom, že čo to bude znamenať, čo to urobí s tou politikou Európskej únie, to musí urobiť niečo s tou politikou Európskej únie. A to je mašina, ktorá proste funguje takýmto spôsobom na báze slepého pragmatizmu, ktorá sa takto rozširuje. Ona inak fungovať nevie. A teraz sa tá mašina narazila na vojenskú silu. A to, ako tá mašina sa z toho bude vedieť spamätať, a keď tá vojenská síla sa ukáže, že môže zastaviť proces tohto rozširovania, tohto jednotného trhu, napriek tomu, že to Ukrajinci chcú, že to Gruzinci chcú, a že vlastne tá mašina zrezignuje, môže sa stať, že vlastne bude musieť zrezignovať na tých 20 rokov toho celého projektu. A to sú moderné dejiny Slovenskej republiky. Všetkého toho, čo tu bolo urobené. To som chcel povedať, že máme tu systémový, na jednej strane máme toto, na druhej strane máme neúspešné pokusy Ruska reintegrovať postsovietský priestor. Silnejšie zlyhalo, federálny štát s Bieloruskom zlyhal. Funguje taškenská zmluva, ale proste vlastne ani o nej nevieme poriadne, akože vojenský nejaký tento. Teraz je Eurázijský zväz. Eurázijský zväz idea vznikla v roku 2003. Pôvodne sa to volalo, že jednotný hospodársky priestor a bolo to plne inšpirované tým, že sme sa začali tedy baviť s Ruskom o spoločných priestoroch EU-Rusko. S tým, že Rusko prišlo s návrhom, že teda bude nejaká, že oni to na základe nášho toho európskeho modelu nejak zintegrujú a že vlastne budeme mať dve integračné zoskupiny, ktoré sa potom dohodnú na nejakom spoločnom priestore. Toto zlyhalo celé. Rusko od roku 2007 vyzýva. Rusko išlo ide do konfrontácie v roku 2007. Prejav Putina v Mníchove, február 2007. Vystúpili zo zmluvy o konvenčných silách, obnovili lety strategických cvičenia strategických bombardérov, august 2008, vojna s Gruzínskom, potom aj predtým plynové vojny, najprv Bielorusko 2004-2006, potom Ukrajina 2007-2009. A teraz si porovnajte tých posledných 20 rokov, tie dve časti Európy. To sa muselo stretnúť niekde. A ono sa to stretlo už v Gruzínsku. Len táto naša časť,
na to odpovedala tým, že sme dali ešte väčšiu integračnú ponuku. My inak nevieme odpovedať. Rozumiete, to je paradox, šialenstvo možno, ale my nevieme inak odpovedať. A máme tu systémový konflikt a tie dve časti Európy vedľa seba nemôžu proste akože existovať, ako viete, že proste, no tak tí Ukrajinci chcú ísť k tomuto projektu, keď tí Gruzinci chcú ísť k tomuto projektu, my im nemôžeme povedať nie. Ako tá pozornosť Američanov voči európskej bezpečnosti sa za posledné mesiace vrátila trošku, čiže úplne ináč sa bavia v Amerike teraz o európskej bezpečnosti ako pred rokom, ale samozrejme nemohlo to trvať večne. Amerika je globálna veľmoc a furt sa objaví niečo niekde. A nech sa páči, teraz sa objavil ISIS a už odčerpáva časť tej americkej politickej pozornosti od Ukrajiny. Ako samozrejme tá americká pozornosť, ale aj ďalšia, ako zostáva aj na tej Ukrajine, ako Ukrajina je príliš veľká, príliš dôležitá, takisto ako ruský vojenský útok je príliš veľká vec na to, aby čokoľvek iné to úplne dostalo do pozadia. Ale už len tým, že médiá sa sústreďujú na niekoľko tých konfliktných zón naraz, to znamená, alebo to v podstate spôsobuje, že pozornosť verejnosti sa nejakým spôsobom rozdistribuje. Čiže už to nie je až taká, respektíve nie je to jediná priorita, ani v tom verejnom diskurze, ani v tom politickom. My by sme sa mali snažiť o tom mimochodom, tu stredná Európa, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Čechy, Rumunsko, Pobaltie, aby v rámci NATO napríklad táto téma bola naďalej prioritná. To, čo sme sa tu bavili ako v rámci toho panela, že musíme dávať pozor na to, čo si želáme, lebo 10 rokov sme v NATO, 10 rokov sme sa snažili, aby namiesto Afganistanu viac sa na to venovalo o strednej Európe, teritoriálnej bezpečnosti, Ukrajine a týmto štát. A teraz sa to stalo skutočnosťou a my sa teraz obraciame chrbtom. Čiže to je ten ďalší paradox, ako keď sa vraciame teda k tej úplne tej pôvodnej otázke. Čiže o to by sa mala snažiť zahraničná politika týchto stredoeurópskych štátov, aby sme to nedopustili, aby sa to stalo ešte raz, že pozorujeme z aliancie, a nielen aliancie, ale aj tých kľúčových členov Ameriky, Británie a tak ďalej, aby to odišlo zase niekam inom. To, čo tu nastalo vlastne vo vstupe do NATO, že vlastne nič nehrozí a všetko je v pohode, a presne toto tu môže vzniknúť, že však tu sú väčšie hrozby, tak venujeme sa väčším hrozbám, nevenujeme sa Ukrajine, kde nejako to funguje a nejako to bude fungovať aj na tom východe Ukrajiny a nebude nás tak zaujímať, že ako reálne to funguje. Toto podľa mňa hrozí veľmi, veľmi reálne. My nemôžeme dopustiť, aby sa z toho stala rutina. Viete, ako, to je najväčšia hrozba, že z Ukrajiny sa stane rutina. Čiže však áno, v tom Dnepropetrovsku, či v Donecku a v tom Lugansku sa bojuje. Krím, to je už v podstate kvázi vyriešené. A úplne sa z toho stáva rutina. Kto už hovorí teraz o Kríme? To najhoršie, čo sa môže stať, že všetci budeme šťastní, že na východnej Ukrajine už sa nebojuje a na Krím sa úplne zabudne.